Milan Rufus, modlitba za Slovensko. Viem jedno hniezdo, rád ho mám. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov, mnoho mám a mnoho, mnoho detí. To hniezdo uvil Stvoriteľ a sám aj určil komu, koho tam pozve prebývať do človečieho domu. Viem jedno hniezdo, rád ho mám, hreje ma dňom i nocou, vystlané mekou vravou mám a mozoľami otcov. Môj dobrý Bože, zhliadni naň, stráž nám ho neustále a aspoň ty ho veľký chráň, keď si ho stvoril malé.